Ahoj, tak ja vás zdravím u ďalšieho dielu zo série Single Player Minecraft. A teraz som trošku pozmenil môj výzor. A to je práve tým, že som si spravil Iron brnko. Iron som tu našiel. Som aj práve chcel natáčať, keď som práve ten Iron v tom lesíku hľadal. A tam som našiel aj jedlo, teda prasce. A z nich som si spravil pekné jedlo. A takto som si tu spravil záhradku, aj s tými bone mealmi som si tu pekne vypestoval, za to som mal chlebiky, ktoré som už zjedol. A tu máme čestku a tento diel bude väčšinou o tom, že budeme dole minovať, lebo som práve našiel obrovskú jaskyňu, no obrovskú ako obrovskú, veľkú jaskyňu, kde je veľa surovín a ešte tam, keď prídeme, tak si ešte niečo povieme. Tak aj pekne som si spravil jeden blok, ešte som si takto posunul hore, aby sa mi ľahšie, keď pôjdem hore, chodilo, alebo aj dole, to je jedno. A. No, je tu na. Proste krásne, tu na miesto, tu na máme lávu a tu na hneď máme coal, lapis. Tešil som sa, že by som už hneď v druhom dieli našiel diamanty, ale nejako tu som ich nevidel, tak možno teraz, keď budeme kopať tieto suroviny, možno, že ich nájdeme. Tu nás som ešte tú lávu, tak to pekne si zahasím. Ako tento texture pack je vážne pekný a ospravedlňujem sa za to, že do popisu prvého videa som ten texture pack nenapísal, lebo som tak trochu viac zabudol. Ale určite teraz toto tam napíšem. Asi tak. Ak máte akékoľvek otázky, ako sa týka tohto texture packu, alebo že vám nepôjde nainštalovať, tak kľudne napíšte do komentárov. Ja vám dám kontakty na mňa a vám pomôžem. Takže, jo, redstone. A pri redstone aspoň ja mám skúsenosti, že býval diamanty, tak keby sme našli diamanty, tak by to bolo ako strašne super. A to by bol fakt veľmi dobre. A v nejakých častiach nechcem hovoriť dopred, lebo neviem, že či ešte dokážeme natočiť 10 videí. Ak hej, tak v tých, keď už budeme mať tých 10 videí, tak tam by som aj po každom dieli spravil takú menšiu súťaž, keď by som napísal nejakú otázku pod moje video do komentoch. A kto ako, no vybral by som si náhodne dvoch, ktorí by mi mohli sa zhodnúť na nejakom peknom texture packu. Tak, to je asi tak všetko. K takýmto informáciám ideme miniť. Táto diel bude celý o minovaniu a mining. To máme parádne zlato, aj ten texture pack to vyzerá fakt ako nejaké krásne a je zlato, aj keď je to gold ore, takže ešte to nie je vypálené zlato. A možno ste si všimli, určite ste si všimli, že sa mi otvára inventár. No, tak teraz práve túto chvíľu, keď natáčam, som prišiel, aby sa mi už to nerobilo, lebo za nejaký čas nepravidelne sa mi to otváralo a práve som stlačil F2 a zrazu mi to nič neotvára, už nič nerobí. Tam ešte máme trochu koulu. A tie zvuky z Minecraftu, neviem, či sú vo videu počuť, ak tak to potom ešte nejako nastavím. To tiež môžete napísať do komentárov a to tiež už tak. Jo, tak paráda, iba sme začali a už toľko to veľa. Toho máme. A tie videá, prečo sú také krátke, je to skôr o tom, že na YouTube ešte nemôžem dávať videá dlhšie ako je 15 sekúnd, čo neviem prečo. A teraz nevidím nič, paráda, si to trochu osvetlím a ja som ani si nevšimol iron. No a to neviem prečo mi natáča maximálne 15 minút, ak by sa mi to nejako podarilo opraviť, alebo ak to vy viete spraviť, tak mi kľudne napíšte, ja som otvorený takýmto debatám, ktoré mne pomáhajú. A tu je strašne veľa, no strašne, proste je tu veľa ironu. Tak kľudne mi napíšte, ak viete, čo s tým spraviť.
Potom ešte také informácie, aký mám mikrofón, to zatiaľ nebudem zdieľať, lebo by ste hneď sa zasmiali, lebo to je mikrofón ako dobrý, ale tá kvalita zvuku, neviem teraz koľko je to hercov, no hercov. Na to mám nejaké divné počítanie na tomto mikrofóne, on mi to ukazuje, že skratku herci. Shit, a to prečo? Aha, ja som to mal na Gravely. No a mne to tam ukazuje herce, tak to sú decibely a ani toto nie je. Počkaj, ja ani neviem, čo to dáva. Tak vlastne je to. No, to môže byť z toho aj ďalšia otázka. Takže pekne vygoogliť a napísať. Ešte tu by malo byť niečo, tu nič nevidím. Skúsime takto rozkopať o jeden blok, tu nám máme lávu. Mohli by sme nejaké už diamanty nájsť, aj keď je to malý predpoklad. Ale nevadí, tam hore, to som bol tam, to je krátka jaskinka, ktorá v sebe mala iba coal. A som vyťažil, paráda, tu na ešte mám strašne veľa coalu. Čo sa mi určite zíde. OK. A potom v tej jaskinke, tam som kopal iron a potom coal na to. A som bol v nejakej výške, počul som lavu, ale nevidel som ju nájsť, tak teraz tak sa tam ešte môžeme podkopať a skúsiť ju nájsť. Dúfam, že celkom dobre vidíte a program, cez čo natáčam, je Bandicam. Bandicam ako tie staré verzie, ja som povedal 3.0, ale taký ešte nie, takže to boli jedna niečo, tak ešte nebolo to proste stávané na Minecraft, to bolo ak tak kamerovanie si plochy alebo nejaké internetové veci. Ale teraz, čo vyšla táto nová verzia 2.0.9, tak jasné, to bol. No dobre. No tak, to už je aj celkom dobré na natáčanie. Sice neviem, či práve Minecraftu, ale aspoň tohto, tak je to celkom v poho. A tu nám máme ďalšiu jaskinku a nakopeme si teraz koulu, keď ho tu máme. Jo, tak asi tak. Ten Bandicam už teraz túto novú verziu, čo som dal do popisu, aj čo bude v popise. Tak ako je to celkom dobré na natáčanie aj takýchto hier, ako je Minecraft a všetko spolu. Ja neviem, koľko teraz nahrávame, ale by sme ešte preskúmali túto jaskinku dole a to by sme už vrátili sa hore, dali všetko vypaľovať a to by sme už skončili tento diel. Aha, tu nám máme lavu, to si necháme tiecť. Vykopieme si coal, už máme level 25, tak to je celkom slušné ako. Sice ma expili aj tí zombíci, ktorí sa pospawnovali okolo toho môjho provizorného domu, aj keď je to iba crafting položený vedľa posteľa a posteľ položená vedľa PC, takže to nedá sa ani nazvať domom. A ešte čo by som povedal je, že no, ďalšiu sériu to neviem, hej, ďalšia séria by mohla byť napríklad minihry z gamerovho serveru, čo celkom veľa ľudí tam hráva a ho aj veľa pozná. A tu nás sme ešte vynechali. Tak, že by som natáčal nejaké minihry, ako vyskúšal by som tie, ktoré tam teraz má, čo je Annihilation, neviem to vysloviť. A Skywars, Survival Games, ty vole. Chcete vyžiadať restart počítače? Nie. 9. No tak to no Survival Games a potom tam má Hunger Games. Keby sme skúsili natočiť a to by bolo celkom v poho. Neviem, že či ešte chcete tento diel preskúmať jaskyne. Na budúci diel by som išiel niekde sa pozrieť, ak tak. Pri tejto bažine by som zostal, lebo tu máme spawnovanie slime ballov, ktorých sa môžu zísť na nejaké redstoneové vybavenie, ako napríklad na pistony. A tá jaskyňa ešte pokračuje, no. Takže tu máme 29. 9. Ak poznáte
No, čo určite poznáte slovo 9, tak je to úplne skvelé, proste Zidane 9 sú fúrky a všetko spojené so Zidanom, proste Zidane je pán a bolo to celkom vtipné video. Tak proste 2 plus 2 je 9, čo s tým narobíme. OK, už natáčame, sa mi zdá, že práve teraz alebo pred chvíľou sme prekonali 10 minút. No, tak celkom slušné. A neviem, či by som začal natáčať Skyblog aj, lebo Skyblog je ako single player a survival games, ako takéto klasické single survival games, tak je celkom dosť natáčané ako na Minecrafte. Tak by som aj tak skúsil zohnať nejaký iný Skyblog, kde máme nejaké iné pravidlá a vyzerá aj celkom inak. S týmto texture packom by aj ten klasický vyzeral trochu lepší, ale aj tak. No teraz by sme sa už mohli vrátiť hore a dať vypaľovať a ukončiť tento Miningovations diel. Počkaj, tu som bol, tu sme kopali, hop. Paráda, tu na to máme. Teraz si už môžeme trochu pošprintovať konečne, lebo tu máme... Už mám aj jedlo. Tu asi takto zahladíme pekne a... Neviem, či do tohto miningu sa ešte vrátime, keďže sa teraz ideme niekde inde sťahovať. No v budúcom diele, hej, v budúcom diele by sme sa mohli niekde inde presťahovať. Ak tak, aby som najradšej našiel púšť, aj keď tam nie je zemi na veľa, ale aj tak na púšti ja to mám najviac rád ako zo všetkého. A toto vyhodím. Lapisu nepotrebujem až tak, ale nechám si. Dobre. Gunpowder, to neviem. Si radšej nechám, toto si nechám. Toto si vyhodím. Dirt si vyhodím. No, to by mohlo byť takto, na sa už, jo, zmestí sa všetko. Asi sa najprv, nie, počkaj, teraz ide byť, hej, teraz by ide byť deň. A semka si vložíme sem a toto sem. Paráda, ešte si zasadíme aj, ok. Ešte si zasadíme aj sugarcane, no, celkom takú peknú menšiu farmičku som si to postavil. No ok. Takže... Dúfam, že sa tento diel páčil, ak hej, tak dajte like a odober a uvidíme sa u ďalšieho dielu, v ktorom budeme sa sťahovať. Takže ahoj.